Ahojte všetci, vítam vás u ďalšieho videa z hry Just Tornadoes 2 na Robloxe. Máme tu Dominator, teda Just Tornadoes 1, lebo v dvojke sa mi nechce normálne, lebo tam musíme zarábať a kupovať si auta. Tak som prišiel na toto a prepáčte, možno budem tak blbo rozprávať, lebo mám také blbá v ústach, viete? Takú, jak sa dá povedať, také ránky. No no tak, ideme možno tu chasenúť nejaké tornáda. Ukážeme sa, že či mi nahráva, dobre, nahráva mi. No a poprosil by som vás rýchlo o ten like a odber. A fakt prepáčte, budem možno tak blbo rozprávať aj do posledných takých 10 dní, možno 5. Lebo mám tak tie boba. Pozrime sa, tam máme, tu nám to bude F2 alebo F3, alebo F0. Som nebol rád. Tak to je F0. No, typol som, to je 3065. A tam máme F4 tam vpredu. Máme Dominator 3, Storm Chasing Auto. Počkať, asi predsa musíme ísť ešte pre proubu. Tak ideme si naspäť pre proubu. Si pamätám, tu bolo jeden short, co natáčal. A dobre, tu máme toto. Twistex. Musíme nájsť našu proubu. Ukáž, tu niekde bola, tu sa mi niekde dával. OK, poď. Tu niekde pri tom... Ne, no tak nič. Tak neviem, tak dajme si... TV2. Dajme si TV2. Proste prečo ne? Proste je to dobré auto. Poďme si pre tú proubu našu. V okolí toho mesta. Som tu robil Storm Chase. A tu je. To je moja prouba. To má celkom fancy. Ten je, tu máte to páčky. Wheel Locker. To je nejaký Dodge. OK. Ne! Tak. Dobre, čupak. Však F0 do nej môžeme kľudne vojsť aj bez deployu. To je úplne slabúčke, to má 30 mph. Čumte, no ma nie, oný Doppler cez to prešiel. Zrajte. I just get so nervy. Však to je úplne easy. Úplne aj cez neho do koru môžeme prejsť. No. V F0 bez deployu. Ako to vy viete vysvetliť? To nemožné. V F0 bez deployu. V tornáde bez deployu. Ako pre TIF2 je to možné, lebo on proste má tú more. Má dosť. Počkaj, pozeráme, že či mi ide nahrávanie. Dobre, ide mi. A 45 mph. Slabé. To je niekoho iná prouba. Tam je Titus. OK. Ale fakt prepáčte, že tak blbo rozprávam, lebo ja vám tie blbá, mňa to boli. No dobre. Ukážme. A tu oni
Týmto týpek bude robiť, viete to video, jak odfúklo Titus. Čakaj, kama. Okay. Come on, Twistex. RIP Twistex Team. Twistex. Oni majú túto regular probe. Poďme sa pozrieť a tá F0 tu ide okolo airportu. Airport je hentam. F. Dobra. Robí Tornado Stalker. Káde. Robí. Dobre, poďme. No serious wins. OK. Máme tu nejakého týpka. Nebudeme sa deployovať ešte. Lebo ešte nemusí. Dajme si aj my probu. Už by sa mohli. Tak čo? A Titus. OK. By som fakt chcel nejaké tornádo. Už by som chcel nejaké fakt tornádo. Prosím, tornádo. Poď. Dobre, ja by som si veľmi rád dal Delete File a Fictional Support, ja by som si dal tornádovačer, to je ono. Že to je koľko metrov od nás. A relay track. Nearest tornado is an EF0. T2? Tak vyzerá T2, tak ja som ešte nemal T2. OK, teraz by mali ako prísť tornáda. 9 minút. To bude E2 alebo E0. Alebo F3. To je po trojku. Tak zasa 0.
čo je ten T2? Tak to je takéto? Keďže aký to má deploy? Vieš, že takto zase netýče. Tak to je jak kopírácia oné. T2čka. OK. Máme tam tornado. Ideme, dominátor. To pôjde na nás, to pôjde na nás. Nastaj. Dobre, oni sa deploynuli, to je dobre, to je dobre, to je dobre. To pôjde na nás. OK, chlapci, tak toto bude. Ideme to pozrieť. Áno, ide, a to je F4, to je F4, to je 165 a 200 mph. To ide na nás, lebo my sme tuto. Možno sa to ešte viacej a pôjde, ale to ide na nás iba sidewindmi. To není IF5. To je IF4. F5 je rúžová. Ešte by som sa nedeployoval moc, lebo ešte nás to môže minúť. Ak nám ešte zabočí tá F1. Ideme na to, ideme na to, ideme na to. Ešte není tu, ešte není tu. Ešte môže ísť týmto smerom. Dobre, ideme deploy, ideme deploy. Je tu, je tu, je tu, je tu, je tu. Je tu, je tu, je tu, ide. Už nebude zapáčať. Dobre, nejde na nás skoro rom. Ide na nás skorom. Ide na nás jadrom. To není dobré. A ja sa to ešte k tomu samore. Dobre, ideme na to. Ide. My sme tu. Tuto, už je na nás. Ne, dominátor. Tornado puncher. Dobre. 127. Poď. Dominátor. Poď, dominátor. To dáš. Dobre, už vidíme. A poprosil by som vás o like a odber pre ďalší diel z tejto hry. A čaute.